video bude trošku kratšie, pretože idem porovnať dva produkty oproti sebe. Mám tu dve maskery a dva korektory, preto by som vám chcela povedať recenziu nejakú, pretože kopu produktov, nehovorím, že všetky, sú také, že sú drahé, ale sú nie až tak dobré. Ale zasa pri niektorých to naozaj platí, že sú drahé a sú fakt výborné. Ale práve preto by som chcela porovnať dva produkty. Všetky 4 produkty už mám raz vyskúšané. Hovorím, že sú si docela podobné, nehovorím, že úplne. A preto by som vás na to chcela veľmi upozorniť, že ako môžete nájsť aj náhradu drahšiemu produktu za tú lacnejšiu. Môžeme ísť na to. Začnem teda prvým korektorom, ten je ten drahší od NYXu. Keď som ho ja kúpovala, pohyboval sa v cene 10 až 13 eur. Neviem, koľko stojí teraz. Perfektný korektor, môj jeden z najobľúbenejších, fakt, že najobľúbenejších, pretože tak dobrý korektor, aj keď je trošku drahší, ale je fakt výborný. Tu budem dávať drahšie produkty, tu lacnejšie. Vidíte, dal som si iba 2 bodky, pretože fakt tento tu korektor s mushroom sérom je dosť krycí a ja nepotrebujem až toľko veľa korektorov. Dal som si ho asi trošku menej, takže si ho dám. Niečo mi spadlo do oka, takže prepáčte. Určite je vidieť rozdiel, tu sa má tak bližšie a toto nie. Ideme na ďalší korektor. Tento je od Maybelline, teraz keď som, toto je už môj tretí, takže prosím vás, je to naozaj dobrý korektor. Teraz, keď som ho kupovala, sa pohyboval okolo cene 3,90, 3,50, fakt neviem, okolo 4 eur až 3. Zapamätajte si Liquid Camouflage High Coverage. 12 hodín vydrží, je to pravda podľa mňa. Má takýto iný aplikátor ako NYXový. Zuzka si kúpila za jednotku, ukáž to. Za 2 jednotky. Aha, prepáč, že som sa pomýlila. Bubble tea steady. Bubble tea za 17 eur. Ja tam nevidím nejaký rozdiel. Tak mi napíšte do komentáru, určite dobrý korektor. A hlavne pre baby v mojom veku, ktorí sa nechcia moc líčiť, ale chcú mať niečo pod očiami a cítiť sa, že majú niečo na sebe, tak toto je určite správna cesta. Catrice, určite ich korektory sú fakt výborné. Zuzana, prosím, choď presne. A ja chcem ukázať, aký je squishy. Ideme najprv na tú lacnejšiu verziu maskary a to je Call Me Queen of Essence. Robí fakt perfektné riasy. Ja si idem nalíčiť riasy. Počkajte. Moje zrkadielko s jahodkou. Dal som na tú drahšiu stranu omylom, ale si to zapamätáme. A k tej lacnejšej dáme drahšiu maskaru. Ono je to, ja chcem ukázať, aké veľké. Zuzka, ale to neznamená, že mi budeš dať. Prosím. No, ukážem to rýchlo. Ja som tak vysoká. Aha. Vidíte, rozdiel medzi riasami je úplne veľký. Ja mám docela dosť dlhé riasy, na videu to moc není vidieť, ale v škole, hej. Takže... Au, moje noha. Ja som to buchla. Fakt na týchto riasach cítim také... Nie ani, že zaťaženie. Ja som sa dneska cítim, že v škole tam popísala. Ticho! Že tam na tých riasach niečo je.
ideme na drahšiu verziu a to je Sky High. Sky High som mala aj takúto rúžovú, išli sme na jednu akciu, teda na 50-ku. Zuzka, chod na chvíľu preč. Na 50-ku mojej tety a ja som mala rúžové šaty, rúžovú kabelku, rúžové topánky, takže aj rúžová maskara nesmala chýbať, je trošku už vysušenejšia, pretože ju mám od marca minulého roka. Keď ja som mala 8 rokov? Aplikátor. A ešte som vám zabudla ukázať aplikátor pri Calm Me 9, Queen. teda už 10 za chvíľku. Polku Slovenska už asi má, ale je fakt výborná. Sky High, nestihla som tú novú verziu trblítkov, prepečte, ale Sky High, ja teda som mala tú Ty neukážeš. ja som mala teda tú rúžovú, spôsob štetinky je docela podobný ako pri tej Calm Me Queen, ja som, že sa trošku odlišujú. Lítiš sa. Ešte len čo robí. Môžeš ho prihúkať. Áno, poď na kameru, poď. Čiže som túto spravila takú chybičku. This is nice. Best. Jenny. Ja si dolnery asi nikdy nemala, dneska som to Ale pre vás maluješ si niekedy. spravila. No ale veľmi malinko, takže si idem tie dolnery asi odličiť, že mi extrémne vadia. Leninko, ahoj. Dneska podáš mi odličovať od Garnier, ten zelený. Je najlepšie odličovať na svete Garnier. To nechaj ho pri moju lásku, jedinečnú moju lásku, 15 ročnú. Dobre, aj ty si moja láska. Ktoré chceš, Sestierská tento láska. Garnier alebo tento? Ten je od Nivej? Ja už som tú lepku strahla, bo ja to tam neznášam. Ale nehala som si tú lepku. Je na lepku. Zuzka, drž Leninka. Držím ho. Táto lepka mala byť... Drž ho. Tak to mala byť, že ja som mu nalepila na krivo. Tak Nivea. Nivea. Nivea pod očím. Dám ju rovno, aby aspoň improvizorne. Nivea. Vy to vidíte asi i Vin. Zaostri sa. Ja sa stále nesnažím čudovať. Aké sú tieto dve riasenky? Zuzka, drž ho! Aké sú tieto tu dve riasenky perfektné? Ukáž tam. Vkni. Tam na pán. Leninko, chytím tak ako vždycky. Dobre. Dolné riasy sú odlíčené. Aj keď... Ja neviem, až to je dobre odličovať. Ale... Pozrite. Ježiš, ja som si tu trošku rozmazala maskerku. Podľa mňa robia úplne rovnakú prácu, ako aj tí korektory. Takže vám chcem fakt povedať, ak by ste strašne veľmi, ale že veľmi chceli Sky High, Poďte, ukáž ho takto. dá sa to aj nahradiť Calm Me Queen. Aha. Lufo, dobré ránko. Jednu nohu má takto, druhú má zase. A ak by ste veľmi chceli ten NYX Professional Makeup, ja som totižto, tento je už môj tretí, tento som chcela vyskúšať, pretože som to videla na jednom anglickom kanáli. A toto je tiež veľmi výborné, takže náhrada Catrice a NYX prosím vás. A taktiež Sky High a Calm Me Queen. Táto Calm Me Queen stála okolo 4 až 3 eur. Tak medzi tým rozpočtom ako ten Catrice, čo znamená, že obidve drahšie veci a lacnejšie stáli v podobnej sume. Sorry.
aj o korektory čísla, aj o maskary. Ja sa teraz idem odlíčiť a toto oko, ideme si... Zuzana, daj preč toto. Tam hnedý džinžik. Ukázajte, aký je rozdiel medzi Sky a ja. Sky, že si milujem. Nechcem vás navádzať za minenie veci, peňazí, blbosti. Zuzana. Toto je Diankina hĺbka. Ešte len trochu je špinavá, lebo som ju minulý čistila, však deti. A ešte to je to dole. Tak to vyzerá, keď si dáte dole korektor a tú lacnejšiu maskaru. Ježiši. Ono vyzerá toto oko lepšie, ale na kamera to nevie zachytiť. Aké malinké riasinky a aké veľké riasinky. Zuzana, prosím ťa, prestala by si dýchčať na ľudí. No. Na nich Not comment me. Když ide Dianka. Zapodrujem Dianku. Prestaň. Ja som ju zapodrovala. To si divákov pudr. Nie, to teba pudrujem. Jasné, ale to nie sú ja telefón, dobre? Aha. Tak to tých oných ľudí. Podlujem. Dobre, hotová. Ľudí. Odlíčená, nalíčená, proste všetko spravené v tomto videu. Ja by som si s vami chcela rozlúčiť. Ďakujem vám za pozeranie tohto videa. Ja som, že to je krátke video, čo už moje sny sa nevyplnili, čo už s mojou sestrou ideme pozerať televízii. A Zuzka, ty ideš k tej babke? Áno, idem. Tak moja sestra ide k babke. Zatiaľ bajajte, hajajte, majte sa krasenka a